Čaute ľudia, moje meno je Kamión. Pozrite sa, kto tu je znova na Slovensku. Kamión. Účtovničke a potom vám tá účtovnička dá Kamión. Ľudia, dneska vyberieme na diaľnicu kamioniaci z mojej komunity tankovať Kamión. Aj cenovo to je veľmi zaujímavé. 4x väčší, 4x těžší. S 3D potlačou. Takže ja to budem robiť rukou. Jak jsem myslel, že do držky, vole, co to je? Kedy si to dal ty? Můžeš mi říct, kdo tohle vymýšlí? Ty už si to raz robil v povoučku, hej kámo. Tak mě to hrozně klouže. Tvoje obor. Já musím to spolknout? Jaké to je Marley? Už jsem dělal horší věci asi. Jo, to je mentol. No a teď to spolkni. Ne, nepolkaj to. Ok, môžeš to vypnúť. Aspoň to zabal do toho ubrousku, ty pras. Teď si vyměníme. Decka. Ako ja normálne hádžem s 10, takže tá 12 nie je až taká zlá, ale... Takže keďže ja aj Matej sme mali krásnu najťažšiu kulu. Jedno kolo musíš hrať tou stejnou rukou. Vy, začínajúci kufor, pretože už ukáž svoju krásu svetu. Je s týmto krasavcom dneska. Budu jebat. Akurát sa tu zmestí. Nice. Čo je pravda, veľká pravda. Toto je Kamión. Dneska budeme kontrolovať, čo je všetko správne. Čo budeme používať Kondom. od Google. Táto stránka je na českom trhu veľmi prehľadná, čo na Slovensku veľmi veľa takýchto stránok nie je. Takže ja osobne sa v tomto trhu orientujem o mnoho lepšie. Každý mesiac 250 000. Dneska sa budem vážne rozhodovať nad tým, či sa odsťahujem alebo nie, pretože sa idem pozrieť na môj potenciálne ďalší iPhone 17, ktoré aktuálne držím v ruke. Toto sú ľudia iPhony, ktoré ja osobne predám za 105 miliónov korún. What the fuck, G? What do you mean? Ale za ten čas si vysnívaný dom Do prdele.